Nazdar ľudia, ja som tam Tinaz a to je ďalší týždeň s nerdom, kde ja, ten nerd vám hovorím o tom, bol môj týždeň, takže vyberieme si postavu, čo budeme s inžinierom. Okej, takže môj týždeň prebehol tak rýchlo, že už si ani nepamätám, že čo sa dialo, ale ja som si to ani veľa nezapísal, takže sa tento týždeň veľmi nič nedialo. Z minulého týždňa som povedal, že som vtedy tiež iba v kuse pracoval a v podstate to bolo zase to isté. Ináč pracoval, oddychoval, streamoval, jedine čo bolo vyšlo z streamu bolo stredu, keď som chcel hrať mafiu a nečakane sa ukázalo, že som mal ísť po brata. Ináč čo, boli viaceré streamy zase, kde som mal viacej ľudí na stream a aj nabral viacej followerov, čo som strašne rád, takže ďakujem ľudia. Tak a ináč čo, jedine čo sa také šialeného už stalo bolo, že už konečne sa mi vrátili peniaze za tú rozbitú Lego City hru na Xbox One, takže som objednal ďalšiu inú hru a tam mi má možno už tento týždeň príde, lebo minulý týždeň mi ešte neprišlo, ale už viem, že cestuje poštou, takže asi až o týždeň mi príde tá hra, čo bude teraz tento nový. A ináč ja som mám v pohode, poviem, že aj vy sa máte v pohode, lebo je Veľká noc a sú prázdniny a také, no ja už mám dávno prázdniny. A ináč, čo som si také v svete všimol, bolo nič veľa. Jedine, čo sa také udialo, bolo, že NASA poslala raketu na mesiac, čo som si povedal, myslel, že je nejaký žart, lebo to sa udialo cez 1. apríl, ale nakoniec, čo som si prečítal nejaké články, no to je real. Oni cestujú, ale oni iba cestujú v takom zmysle, že obletujú iba k mesiaci a potom sa zase vrátia tak na 10 dní. Čo je dosť super, lebo už čo skoro 50 rokov už nikto nebol na mesiaci alebo blízko mesiaci z NASA, takže aj pekne pre nich, že dačo také zase vyskúšali. A potom ešte, čo sa také udialo, vyšla taká hra menom Subliminal a ľudia boli sklamaní z tej hry, lebo prvé vyšla taká demo hra z toho a tá demovka sa ľuďom dosť páčila. A keď si už kúpili tú plnú hru, čo potom ako prvé zahraješ zase to, čo bolo na demovke a potom pokračuješ zvyšok tej hry, tak ten zvyšok bol pre ľudí slabý, tak to porovnávali, že to bolo keby Poppy Playtime. Ľuďom sa to veľmi nepáčila tá hra. Tak mi bagnie môj ovládač. Ináč, to bolo všetko, čo som si ja také všimol za tento týždeň. Takže, niečo také bolo, že som pár ďalších vecí pochutnával a kámo, môj ovládač Čo mám s ovládačom? Čom tak blbo robí? Nechápem teraz. Stráčam R2 a nič? More. Anyways, to je odo mňa všetko. Prajem vám pekný zvyšok dňa, zajtra uvidíte vlog a dobrú noc. Čau.